Príjemný nedeľný večer. Vítam vás pri druhom vydaní relácie z Erikou vo živote. No a dnes budeme mať mimoriadne zaujímavú tému, ako keby sme inokedy nemali zaujímavé. Ale hosťom je Katarína Čičmancová, numerologička. No ale ešte skôr, ako sa začneme rozprávať, tak vám povie Roman Zaďko, ako sa k nám dovoláte, ako sa s nami spojíte, alebo nám poviete niečo pekné. Dobrý večer prajem všetkým poslucháčom aj našim hosťom. Zavolať nám môžete priamo sem do štúdia na telefónne číslo 0951 485 385, prípadne svoje otázky napísať mailom na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Takže počúvate Slobodný vysielač, reláciu z Erikou o živote. Hovoriť budeme o čísielkach. Vítajte v štúdiu. Dobrý večer, pozdravím všetkých poslucháčov. A keďže tých čísielok a možností, ako sa k ním postaviť a čo si povedať, tak tých je veľmi veľa. Tak začneme hneď, nebudeme mať žiaden úvod k tomu nejaký o numerológii, lebo počúvate reláciu z Erikou o živote, takže budeme na začiatku samozrejme vyžadovať malé kurikulum víte. Dobre, takže... Od detstva. Ste otvorili oko a nejaké čísielko bolo v dátume, takže... Keď som otvorila oko a bolo nejaké číselko v dátume, bolo to dosť silné číslo, ktoré mi možno časom robilo aj problém v živote, by som povedala, ale aj pomohlo, lebo dokázala som sa postaviť k úlohe, ktorá bola predo mňa akoby postavená, alebo ktorú som v živote musela zvládnuť. Tak, povedzte úlohu. Pochádzam od nitrianského Pravna, respektíve od Prievidze z nitrianského Pravna. Tam som chodila aj do základnej školy. Strednú školu som vyštudovala v Prievidzi, čiže no, ale ekonomické vzdelanie. Pocitové, nie také, že pocitové. Vyštudovala som, ako bolo v škole, či ste v detská v škôlke mlátili po hlave kybličkom. Detská som nemlátila. Ako pocitovo, nie ako... Deti som nemlátila, ale moja drahá mama ma učila byť, pretože ja som sa väčšine nehala otlkať. A keď ma raz teda susedka zbila, buchla, tak som ju sotila a viac sa to neudialo. Čiže vtedy to boli nejaké 4-5 rokov, keď som sa rozhodla, že sa nedám. A v podstate vždy sa v tom živote snažím zabojovať tak, aby som prežila. K ekonomike vás viaže tiež číslo, lebo nie všetci máme vzťah k čísielkám a k peniažkom. Tým, že som pochádzala od Prievidze a v Prievidzi bola iba ekonomická gymnázium, tak môj otec povedal, že no, ty na vysokú nepôjdeš a ty ideš na ekonomickú, lebo s ekonomickou sa uživíš od Aše až po Košice. Takže otec pragmatik. Otec rozhodol a naozaj sa mi stalo, že s číslami, ale teda už s inými, ako to, čo som študovala, som bola najďalej v Tepliciach, v Českých Tepliciach, čiže kúsok od Aše, ešte bližšie v Oseku a najďalej som bola v Michalovciach. Čiže dá sa povedať, že naozaj s číslami sa dá uživiť od Aše až po Košice. To je krásne. A niekedy aj v zahraničí, ale to asi musíte mať v dátume svojho narodenia, ale k tomu prejdeme potom. K tomu sa tiež dostaneme. Dobre, takže ďalej čo bolo? Svadba alebo nesvadba? Svadba, áno, v roku 1989 som sa vydala, mám 4 céry, už aj jedného vnuka. Dobre, no dopredu ste vedeli vyrátali, určite ste si vyrátali toho chlapa, neverím, že by ste sa mu nepozreli na čísielka. Ani na zuby, ani na čísla. Určite. V podstate vďaka chlapovi som dneska tam, kde som, pretože v roku 99 môj muž dostal mozgovú príhodu. Mm-hmm. A to bol rozhodujúci moment, že ja som hľadala odpoveď prečo. Prečo sa to stalo? Čo mi to má dať? Kam ma to má doviesť? A vtedy som začala hľadať. Mala som tedy 40 rokov a v podstate z večera do rána som sa, alebo z rána do rána do večera som sa stala živiteľkou rodiny. Čiže musela som sa postarať o 4 deti a nebolo to jednoduché, pretože bolo to čerstvo po materskej dovolenke s tými 4 deťmi sa všetci o mňa trhali, teda každý ma chcel, jasne. Že halo, poď sem poď nám. Poď sem, 4 deti to chcem. Čiže ja som hľadala aj prácu, ktorú by som mohla robiť z domu, alebo teda tak, aby som si tie deti mohla aj sa im venovať. No a po tej materskej dovolenke som sa najprv začala venovať jednej kozmetickej firme
A to bol môj, by som povedala, aj taký odrazový mostík, alebo taký veľmi dobrý trenažér. Alebo medzi tým som sa dostala k numerológii. Vlastne vo februári 2001 som prvýkrát navštívila kurz numerológie. To bol ešte Jaroslav Bako. To bol taký prvý numerológ, by som povedala, tu veľmi uznávaný. Čiže som jeho žiačka. No a potom vlastne tí moji klienti z tej kozmetiky boli zároveň aj moji prví takí klienti, ale aj tí ľudia, na ktorých som sa učila. Pretože vždy človek potrebuje mať tú spätnú väzbu a ono, najlepší učiteľ vám je zase aj klient, keď ho dobre počúvate. Čiže vlastne to boli také tie moje začiatky. No a postupne sa mi tá numerológia tak páčila, že ja si dovolím povedať, že som tým číslam prepadla. Hej? Niekto prepadne alkoholu, niekto iným omamným látkam. Toto je vaša závislosť. Ja som sa stala závislá na číslach. No a môžem povedať, že naozaj myslím si, že odtedy, od toho roku 2001, nie je jeden deň, že by som ja nejaké čísla, nejaký dátum nerozoberala. Dobre, a na začiatku... Teda keď ste povedali, že ste otvorili tie svoje očka do silného čísla, viete teraz sa pozrieť na dve veci. Čo je vaše poslanie? Lebo veľmi mnoho ľudí sem, keď robíme nejaké relácie, veľa, čo je moje poslanie? Povedz mi astrológ, povedz mi numerológ. Čo je moje poslanie? Vy ste kedy zistili, čo je vaše poslanie? No, ja som to pozistila vlastne v tej 40-tke, keď sa mi stalo toto. A čo je moje poslanie? Moje ľudí je radiť, pomáhať a viesť ľudí. Radiť ľuďom, pomáhať im a viesť ich. Výborné. Čiže to je moje veľa. Poslanie. Áno, dosť veľa a nie veľmi ľahké. A vedeli ste predpokladať podľa čísiel, že v tej 40-ke príde nejaký zlom, ktorý... To ma ani vo sne nenapadlo, pretože ja vtedy jednak som o numerológii ako takej vôbec nevedela, že sa čísla dajú ináč rátať ako matematicky. Jasne. A teda ako ekonóm má dať dal. To o tom som ani netušila. A v podstate takým tým mojim odrazovým mostíkom, a kto mi tento svet čísiel otvoril, bola moja vtedy bývalá kolegyňa Janka Cichová, za Slobodná Maturka Ničová, ktorá, keď som k nej raz prišla, ako ináč s kozmetikou, tak mi hovorí, že vieš čo, toto daj bábok a daj tvoj dátum narodenia a ideme. Čiže ona mi spravila takú prvú analýzu, prvý číselný rozbor a vtedy som si povedala, že toto chcem a toto musím vedieť. Mňa to hneď chytilo. No a to už bolo potom tie kurzy, to bolo v roku 2000. Takže poďme potom kurikulum ďalej. Takže... No, čiže hovorím, že potom 7 rokov som sa naozaj poctivo venovala numerologickým rozborom a jednak som aj bádala, jednak človeku tým, že dennodenne sa s tými číslami stretáte, máte tých klientov, počúvate tú spätnú väzbu, čiže človek si veľa vecí potom akoby tak utvrdzoval. A, každým človekom rastie. Áno, ale hovorím hlavne tou spätnou väzbou, lebo tí ľudia, keď mi to potvrdili, bolo dobre, ale dali mi, by som povedala k tomu, obohacovali moju slovnú zásobu. Lebo každý má na vec, na situáciu iný pohľad. Iný pohľad, iný názor, iný názov, ináč to pomenuje, čo mňa veľmi obohacovalo. No a v podstate po 7 rokoch som si povedala, že no, tak už niečo viem, už by som to mohla zás posúvať aj ďalej. Čiže v roku 2008 to bolo, v 2008 som si založila školu numerológie Numero a vlastne odvtedy robím kurzy numerológie, kde preberáme základy numerológie a v podstate všetko, čo sa o tých číslach podľa západnej numerológie, respektíve to, čo v Európe máme, čo sa v Európe praktizuje, toto tam vyučujem. Dobre, čiže... ale numerológia má základ aj vo východe. Numerológia má základ aj vo východe, to je pravda. Hovorím, že ja tu učím tú západnú numerológiu. Ale potom sa môžeme porozprávať aj o tom. Môžeme sa porozprávať aj o tej druhej numerológii, o tej východnej numerológii. Takže len učíte, alebo ste to rozšírili ďalej, že pomáhate aj iným spôsobom cez čísielka ľuďom? Základ je stále v poradenstve, čiže ja stále robím ľuďom aj to poradenstvo, ale do poradenstva už som zahrnula aj východnú numerológiu. To si tiež povieme teda, že v čom sa odlišujú tieto dve numerológie. No a to, čo je špecialita tých mojich kurzov je to, že ja ešte čísla delím aj podľa energie.
Každé číslo má aj svoj energetický náboj, mužský alebo ženský. Teraz len dokončíme to, čo robíte v rámci tej numerológie. Takže momentálne sa venujete škole. Venujem sa škole, venujem sa poradenstvu. Kto je ten, kto sa má prihlásiť na to vyučovanie, teda na tú školu? Každý, čo sa chce posunúť niekam dopredu, každý, čo si chce, by som povedala, skvalitniť život, chce žiť dobre. Pochopím aj sama seba cez čísla lepšie, ako keď o tom nič neviem. V prvom rade ľudia chápu samých seba. Lebo tam nie je cieľ, aby všetci boli zrazu numerológovia. Cieľ je tam, aby sa ľudia pochopili. To je základ. Čiže aby som mohla nejako rozvíjať to, čo mám dobre. Jednak to, čo mám dobré, jednak kde robím chyby, aby som sa vedela tých chyb vyvarovať. A jednak aj, aké je to moje životné smerovanie. Tam to tí ľudia pochopia. Uh-huh. Ale čo je dôležité, že cez seba pochopia aj tých druhých. Jasne, keď chápem seba, tak ľahšie sa mi chápu tí druhí. A je taká, akože teraz úplne len detailík dám a potom pôjdeme ďalej všeobecne. Trikrát sa vydá za alkoholika. Poznám takú dámu. Pomôže jej, keď príde k vám? Určite áno. A vieme jej objasniť, prečo sa toto deje. Prečo si ich priťahuje prečo do života? Prečo si ich priťahuje? To sa krásne dá cez tie čísla vysvetliť, povedať. A dá sa potom cez tie čísla jej vysvetliť, že už by bolo dobre prestať s tým? Ja by som povedala, ona to v tých číslach má. Kedy to, prestať? Kedy prestať? Ani nie, že kedy prestať, ale kedy už nebude mať energiu. Na toto je zase veľmi dobrá východná numerológia. Tá sa skladá z karmickej numerológie, starotovej numerológie, z programu osudu. Tá sa skladá aj z grafickej numerológie a práve v tej grafickej numerológie, pretože každý dátum je nejaký kód. A tieto kódy nám vieme zapísať v grafe, čiže numerológia nie je len o numerologickej mriežke, ona je aj o grafoch a iných zápisoch. Tak to rozoberieme, lebo tam to patrí vieme, do vášho postupu. Portfólia. Áno, do vášho portfólia postupu v tom tam vzdelaní. Tam vieme určiť, koľko človek má energie, či už na osobný život, na kariéru, na podnikanie, na koničky, financie, aké bude mať. Výborne, tak toto bude asi ľudí zaujímať ešte viac ako to, ako pokračujete vy o svojom živote. Ale mňa zaujíma vždy, lebo ja si hovorím, že najväčšie to, čo nás najviac determinuje, je detstvo. Takže ako keď nás rodičia nechápu, tak sa nám to odráža na zdraví neskôr, na povahe. A proste to detstvo je, a to pochopenie rodičov toho svojho dieťaťa je pre mňa akože najdôležitejšia vec na svete na to, aby ľudia žili spokojne a šťastne. Dá sa s týmto niečo robiť v rámci čísiel? Dá sa. Viete, ono niekedy trauma z detstva trvá dlhšie v dospelosti. Áno. Pretože to samotné náročné detstvo nechá v tom človeku nejakú pečať, ktorá sa potom celý život odráža v jeho živote. Čiže naozaj je veľmi, veľmi dôležité, aby deti mali pekné detstvo. A možno by som trošku premostila zás, že mám ešte druhý kurz, ktorý je zameraný vyslovene na deti, čiže a nie deti budú chodiť na kurz, ale rodičia, teda po väčšine sú to matky. Aby pochopili. Aby pochopili, pretože duchovne dospieva človek zhruba okolo 30-ky. Samozrejme je to presný výpočet, ale keby sme dali, že okolo 30-ky. A do tých 30 rokov prechádza vývojom, kedy sa pripravuje na to svoje životné poslanie. A toto obdobie rozdelíme na 3 časti. Dajme, že to je približne 10 rokov, opäť je to od 9 do 11 rokov, keby sme presne chceli povedať. No a to prvé obdobie od narodenia približne do tých 10 rokov je obdobie matky. A tam je, to je dôležité práve, že aby tá matka dala tomu dieťaťu to, čo potrebuje. A to, čo dieťa očakáva od rodiča, alebo teda v tomto prípade od matky, má zakódované v mesiaci narodenia. Čiže mesiac hovorí o tom, aké má dieťa očakávania od matky.
Ale keďže každý máme iné očakávania a tá naša mama tiež mala nejaké očakávania, ktoré mala alebo nemala naplnené, čiže každý dáva podľa toho, čo si on myslí, že je pre to dieťa dobré. A túto, zás, vrátim sa trošku k tým kurzom, že na tých kurzoch presne tí rodičia si vedia určiť a vedia vyčítať z toho dátumu narodenia, čo to ich dieťa potrebuje. Tak poďme troška do praxe, nech uľahodíme posluchačom, ktorí majú radi praktické veci. Tak povedzme, že januárové deti, čo očakávajú februárové? To sa takto nedá, lebo to je od... Dá sa podľa východnej numerológie, dá sa to ináč, sa to zase hodnotia, ale podľa tejto západnej je to presne o tom, že jednotka je o tom, aby matka nehala dieťaťu priestor na to, aby sa verbálne mohlo vyjadrovať. Mm-hmm. Aby sa naučilo samostatnosti a schopnosti povedať to, čo chce. Hej? A od 1 až do 12, alebo teda do 9, podľa západnej numerológie. No a čiže to je úloha matky. A veľmi dôležité je obdobie práve prvých 6 rokov, to je kým dieťa ide do školy, pretože vtedy do 6 rokov dieťa chrání matka svojou energiou. Tam sa ako zapína... keby bolo skované v jej energii. Áno, presne. Že tak, nemá tak, ešte tú vlastnú tak silnú, tak je ochránená. Nemá ešte aktivovanú svoj čakrový systém a každý jeden rok sa dieťaťu zapína akoby jedna čakra. A tých 6 rokov je veľmi, veľmi dôležitých, pretože dieťa cíti matku. Keď je matka v pohode, aj dieťa je v pohode. Keď je matka v nepohode, aj dieťa je v nepohode. A toto si mnohé mamičky neuvedomujú, ako negatívne môžu vplývať na svoje dieťa. Najčastejšie je mama nervózna, lebo už niekam chce ísť a dieťa ešte nespí. Tak hovorím, tak si sadni, vylož nohy a keď sa skľudneš, dieťa ti zaspí a môže ísť. Pretože keď je ona nervózna a to dieťa síce je vo vedľajšej izbe, ale energiu tej matky cíti. Čiže nemôže byť kľudné. A nemôže zaspať. A matka je čoraz nervóznejšia, už tam mala byť. A dieťa čoraz osuplenejšie, pretože nemôže zaspať. Dobre, potom je druhá dekáda a to je obdobie otca. Zhruba od tých 11 približne do tých 20. A toto je tiež veľmi dôležité obdobie vo vývoji človeka, pretože otec má, zakiaľ matka má dať lásku, nehu, porozumenia, tie objatia, otec má nastavovať režim. Otec má nastavovať pravidlá. Má dieťa určiť k pracovitosti, zodpovednosti, návykom a všetko, čo súvisí s jeho profesným životom. Mm-hmm. Bez ohľadu na to, či je to chlapec alebo dievča. A žiaľ, tým, že dnes nemáme kompletné rodiny a úloha toho otca chýba v tých rodinách, tie deti sa nesprávne vyvíjajú. Ak tam nie je nejaký mužský vzor, či už dedo, strýko, v dnešnej dobe v školstve nemáme učiteľov, ktorí by to zastrešili. Čiže častokrát, ak matka vychováva deti, a teda je v tej úlohe aj toho otca, deti si ju prestanú vážiť. Pretože, ako som povedala, otec má nastavovať pravidlá. A ak tie pravidlá nastavuje matka, nie je to dobré, lebo dieťa od nej očakáva otvorenú náruč, pohľadenie. No, to je schizofrénia, že nemôžeme jednou rukou hladkať, objímať, odpúšťať a druhou rukou byť. Čiže ten kat, ktorý to udrží všetko tak, ako to má byť. Práve by som povedala, táto aktuálna situácia z našich chlapov nerobí mužov zodpovedných, pretože často tam chýba ten otec. No dobré, ale keď také riešenie ako je trebárs ten detko, tak to pomáha, hej? To práve, že veľmi pomáha, keď sa toho dieťaťa ujme nejaký starší muž, ktorý mu je príkladom a ktorý mu je vzorom. A možno keby v Čechách mám kamaráta, ktorý robí také mužské, nie kruhy, ale venuje sa tým, že je tam veľmi veľa tých mamičiek, ktoré sú same s deťmi, tak cez soboty proste ešte s jedným kamarátom pozbierajú všetky deti od mamičiek, idú do lesa a učia ich tým chlapským prácam, tej cti tým veciam, no, ktoré by mal ten muž, ten skutočný muž mať k sebe. Neviem, či sa vráti do minulého zriadenia, ale v podstate v období socializmu toto bolo zabezpečené. Že boli nejaké tie pionierske organizácie, nechcem, aby si pohnevať nejakých poslucháčov, ale
bol to režim, kde tieto veci boli zabezpečené. V dnešnej dobe sa na tieto veci neprihliada a tým pádom chlapi nám prestávajú byť chlapmi. Aby som povedala, že v tomto je zás veľkú chybu robia ženy, matky, lebo častokrát sa o tých svojich dospelých synov starajú a chlap, ktorý by už mal mať svoju rodinu, mať zodpovednosť, ešte je u mami, ktorá sa o ňoho stará. Čiže taký chlap si ťažko bude hľadať partnerku. Zobrať zodpovednosť za rodinu, za deti, to je smiešne teraz. Takže... A vy hovoria sa, tak, že sú zlé časy, takže oni preto nechcú tie deti a tie manželky, lebo v týchto zlých časoch teda akože to by bolo... No, čiže to je ten druhý stupeň toho vývoja a tretí stupeň vývoja je už samotný systém. Čiže to je zhruba o tej 20-ke, keď dostaneme vysvedčenie, všetci si myslíme, že sme dobili svet a ideme teda hurá do sveta. Sme dospelí. Hej, čiže už si nedáme povedať nič ani od mami, ani od otca a chceme sa postaviť na vlastné nohy. A to je to obdobie, kedy naozaj tá spoločnosť, systém v dnešnej dobe aj sociálne siete nás formujú. Kde oni nám ukazujú asi, akým smerom by sme mali ísť. A dieťa vychádza z dobrých rodinných pomerov, nie je predpoklad, že by padlo niekde na dno. Zás, ak dieťa, a hlavne dievčatá, ak nemajú doma mužský vzor, ak otec sedí v krčme alebo na úrade práce, no ťažko si dievča pôjde hľadať chlapca niekde, povedzme, do galérie. A zás opačne, chlap, ktorý sa venuje rodine, venuje sa deťom, učí sa, vzdeláva sa, rozvíja sa, no také dievča, ani taký chlapec si partnerku, teda dievča si muža nepôjde hľadať do krčmy ani nikde inde. No dobre, tak teraz poďme ďalej. Už máme tých 20, ale my sme hovorili už na máme, začiatku. Už máme 30. Áno, už sme, ideme ďalej aj v tomto, alebo sa vrátime k tomu, no, že sme hovorili mesiac hovorí o tom, aká je úloha matky. Áno. Deň narodenia hovorí o tom, aká je úloha otca v tej výchove. A rok hovorí o tom, čo nám má dať systém, alebo teda spoločnosť, alebo čo my očakávame od spoločnosti a čo nám príde akoby do života, čo sú naše skúšky. Je tam nejaký rozdiel medzi tými, čo sa narodili v 1900 niečo, 2000 niečo? Samozrejme, že tam je veľmi veľký rozdiel, pretože veľmi dôležitá je tá tisícka na začiatku, pretože celá naša generácia 1900, jednotka je... Základ, komunikácia a ego. A deviatka je všetko, čo súvisí s logikou, s rozumom, s hlavou, čiže mentálne, by som bola racionálne nastavenie. A dvadsiatkové deti, respektíve rok 2000, to sú už, a ďalšie deti, to sú už deti, ktoré sú veľmi emočné a oni nie sú ani tak súťaživé, nie sú tak dravé, ako sú tí 1900-koví. A 1900-kovi oni rozmýšľajú úplne ináč, respektíve úplne ináč sú nastavení. Oni sú viacej takí akčnejší, dravejší, súťaživejší a idú na výkon. Kdežto 2000-kové deti idú viac na emóciu. Na to, aby sme žili, fungovali, pracovali spolu a vzájomne si pomáhali. Dobre, a čo teraz bude ďalej, keď budú sa teraz tie ďalšie deti sa budú rodiť, tak aspoň tie zo začiatku 2000-ky dokonca si budú už rozumieť, lebo teraz som pochopila, že darmo sa čudujeme, že si nerozumieme s tými detičkami. Ja by som povedala, že najťažšie to majú deti narodené od roku 2000 do roku 2009, kde tretie číslo je 0. Totiž to je potrebné si uvedomiť aj to, že vždy tretie číslo z roku určuje, aká bude generácia detí sa rodiť a aká bude doba. A v podstate po roku 2000, keď sa rodili tie 2000-kové alebo 0-kové deti, to sú deti, ktoré častokrát majú nálepku DIS, lekty, grafy, kalkulík, ADHD a kadečo iné. A to sú deti, ktoré mnohé z nich nemajú v dátume narodenia jednotku. No, a prečo? A ja som už spomenula, že jednotka je verbálny prejav, schopnosť vyjadrovať sa.
A keďže tieto deti nemajú jednotku, častokrát autisti. Môžu... Oni nemusia byť len autisti, ale oni nerozumejú zmyslu rozprávať, respektíve nedokážu verbalizovať svoje myšlienky. Oni častokrát vyjadrujú svoje myšlienky obrázkami. Emotikony, ktoré teraz si posielajú, to je myslím si, že všetky tie smajlíky, ktoré vznikli, môžu byť práve prácou týchto 2000-kových detí, lebo oni tie nuansy toho vyjadrenia vedia zobraziť práve tým obrázkom. Dobre, a to sú pocitovo tak na tom, ako treba tá naša generácia, alebo proste je to také plochejšie to cítenie? Nie, alebo úplne iné? Oni sú úplne ináč nastavené, tieto deti, ako sme my. A ja by som povedala, že oni ani nezvládajú tak ten tlak, ktorý my, tí tisíckoví, ako na nich tlačíme, alebo aké požiadavky od nich máme. A preto častokrát tieto 2000-kové deti, teda stále hovorím o tých deťoch 2000 až 2009, alebo už tá desiatková generácia detí je iná. Tam majú jednotku. Oni nezvládajú tú situáciu a v poslednom čase mi prichádzajú deti, alebo teda rodičia, ktorí majú deti so seba likvidačnými sklonmi. Že tie deti nezvládajú tlak tejto doby aj súčasnej situácie, aj toho všetkého. No asi v nich nie je tá súťaživosť a to všetko, čo sme my mali, čo nám pomáhalo tá dravosť tom, že prežiť. Takže oni sledujú ten život, pozorujú a vlastne... A mnohé tieto deti nemajú tú životnú energiu. Tým, že ja robím aj tú grafickú numerológiu, tam sa presne ráta, že ako je ten človek nastavený energeticky. A keď to dieťa má v dátume, povedzme, veľa nul, tak 0 krát 0 je 0. Čiže dieťa nedostáva energiu. A ono potrebuje naozaj ísť ticho po piešinke, možno niekde doma, venovať sa záhradke, venovať sa takým tým bežným domácim prácam, byť v prírode, byť napojený na tú prírodu a nie v tom zhone veľkomesta a nárokov, ktoré dneska sú. A keď ho potom nutia matky, aby robilo kariéru, tak potom to môže ísť až teda tej až zúfalstvu toho dieťaťa. To je mimoriadne zaujímavé, lebo o tomto sa nehovorí. Ja poznám prípad teda u homeopata, takéto dieťa, čo hovoríte s tými dvoma nulami na treťom mieste, tak ako ani homeopati nevedia zistiť, že vlastne, že čo je pre ňo typické, lebo pre ňo nie je typické nič, len mlčať a pozorovať svet. Presne tak. Presne tak. Viete, ja si myslím, že je jedna velikánska chyba, že my sa nevieme spájať. Pretože keby sa odborníci spojili, spojili by sa lekári, spojili by sa povedzme fyzici, spojili by sa astrologovia, numerológovia a ešte rôzne iné vedy a náuky, keby sa odborníci pospájali a každý sa pozrel na to zo svojho uhla pohľadu, odprezentoval by ho a teda ten ďalší by povedal za svoj názor, svoj postoj. A keby sme z tohto spravili jeden celok, tak by sme vedeli situáciu riešiť. Jasne, lebo Lenže, tam by každý mal. Ja si dovolím povedať, že tu aj medzi jednotlivými odvetviami, povedzme, keďže som numerológ, v numerológii sú veľké boje. Pretože ako náhle vy nepomenujete nejaké číslo nejakými kvalitami, ako to vie konkurencia, tak vás hneď zotre, že milá dámo, ale vy tomu nerozumiete, lebo to sú také energie. Miesto to, aby prijal to, že aha, ďalší pohľad na to číslo, fantastické, rozšírilo mi to obzory. Takže, a ja by som povedala, že numerológia naozaj má veľmi veľa odvetví, dalo by sa tak povedať, a myslím si, že každý numerológ podľa toho, akým životným problémom prechádza, takú odbornosť v tých číslach hľadá. Áno. Čiže ak niekto je vyslovene na biznis, tak pôjde po línii biznisu. Ak je niekto, chce riešiť deti a je sociálne cítiaci, tak nebude pozerať na biznis, ale bude riešiť, zameria sa na deti. Hej? Alebo na liečenie, na iné veci, ktoré v tých číslach sú. A takto sa vytvárajú stále nové a nové odvetvia aj numerológie, myslím si, že aj astrológie, aj iných náuk.
A pomaly to smeruje k tomu, že ľudia pochopia, že nielen logika je potrebná na to, aby sme prežili, ale že musíme sa dostať aj troška ďalej. Ja si myslím, že ono už toto teraz prichádza, pretože ľudia si začínajú uvedomovať, že sa potrebujú počúvať. Počúvať svoju dušu, svoje srdce, svoje emócie, proste jednoducho svoje city. A keď si to zoberieme, že zakiaľ v tom minulom tisícročí sa ľudia mali tendenciu obdarovávať hmotnými darmi. Hej? Dar bol niečo hmotné, materiálne, čím veľké. Čím drahšie, tým lepšie. Veľké, čím drahšie, tým väčšie. Dnes si ľudia dávajú zážitky. Dnes už ľudia nejdu tak po tých hmotných veciach, ale potrebujú niečo zažiť. Potrebujú niečo cítiť, niečo vnímať, čo sa v nich ďaleko hlbšie uloží ako ten materiálny darček. A z čoho sa dokážu aj po rokoch tešiť alebo spomínať. Áno, a majú to v sebe. No, dobre, a vy ste teda mamička štyroch detí, ste povedali, a vy ste sa pozerali na, neviem, na dátum, jasná vec, ale že či ste sa pozerali na to, čo sme hovorili o tých číslach, že ten mesiac vyjadruje to, čo to dieťa chce od toho rodiča, že či ste to teda sledovali, že každé to vaše dieťatko chcelo niečo iné. Takto, ja by som povedala, že moje deti mali 9, 7 a 4 dvojčatá štvoročné, keď teda prišla tá nečakaná situácia a snažila som sa vždy v tým deťom dať to, čo potrebovali, ale nevždy sa mi to darilo, keďže som robila aj toho otca a toho živiteľa. Aha, ja som to nepochopila, že manžel zomrel, takže... Takže, nie, v pohode. No, hej. Nie, ja som sa potom ešte 10 rokov o neho starala. Aha, no a... Dobre. A potom ste takže, to našli v číslach, že mali no, ste tak, takú prípasť v tom svojom živote, kde teda bude ťažko najťažšie? Ťažko najťažšie bolo práve v tej 40-tke, mojej 40-tke, ale to je väčšinou taký ten zlom u tých ľudí. U mnohých, hej, že tá 40-tka je taká dosť podstatné číslo. To je takéto zlomové číslo. Obdobie, kedy tí ľudia už potrebujú sa pripravovať na to svoje karmické poslanie. Aha. Ktoré potom... prichádza zhruba tak po tej 45-ke do nejakých 55. No tak to ešte rozoberme, keďže na seniorov tu nikto nemyslí v tejto spoločnosti. Všetci chcú byť mladí, šťastní a silní. Tak povedzme ešte, skáčeme, že... ale môžeme ísť, že... V podstate po tom veku duchovnej dospelosti, čo je hovorím okolo tých 30 rokov, je potom cyklus, to sú 9-ročné cykly, kedy sa človek mentálne pripravuje na to, čo v živote chce robiť. Ak to dieťa nepochopí, alebo človek nepochopí do tej 30-ky, tak častokrát práve v tej 30-ke si človek uvedomí, čo chce. Čo chce profesne, čo chce vo vzťahu, celkové, čo chce od života. Ak to zvláda, tak sa mu darí. Ak to nezvláda, prichádzajú choroby. Potom čiže to je jasná súvislosť, hej? To je jasná súvislosť, hej? Nie som v harmonii, v podstate, keď nie som v tom harmonii, čase, tak nie čiže som v harmonii. Telo mi ukazuje, že niečo. Pozor, nejdeš správnym smerom. Častokrát to ľudia nepočúvajú a riešia to tabletkami. Hej, ale... To je tiež voľba, cesta. Potom je druhý cyklus a ten druhý cyklus hovorí zas o materiálnom nastavení toho človeka. Čiže to je obdobie, kedy sa človek má materiálne zastabilizovať. Čiže vytvoriť si nejakú finančnú rezervu. Vytvoriť si niečo, čo bude mať v prípade situácie, keď nemôžem robiť. Zas opäť. Ak je matka, ktorá vychováva 2-3 deti sama, ak sú ľudia, ktorí splácajú úver a nemajú tú finančnú rezervu, neznamená, že si neplnia tú svoju úlohu, oni si ju plnia. Len teda peniaze odchádzajú buď do tých detí, alebo na tie úvery, ale zás majú strechu nad hlavou, ten základ oni materiálny, hmotný majú. Ak človek zvládne ten prvý cyklus, aj druhý cyklus, ide na tretí. A to je to karmické plnenie toho človeka, čiže to, prečo my sem prídeme, je zhruba od tej 45-ky, približne do 50-ky, kedy človek naozaj začne chápať alebo začne robiť to, čo chcel robiť. Čiže veľa ľudí sa začne stavať k životu úplne ináč.
a začnú sa venovať iným veciam, alebo ak aj robia staré veci, alebo majú staré zamestnanie, ale robia ho úplne iným spôsobom. Hej? No. A potom ďalej? A potom je to ďalej, a to je to krásne, lebo to je už potom ten štvrtý cyklus, ktorý je až do s Pánom Bohom. A to je obdobie, kedy človek si začína plniť svoje detské sny. Čiže my si zhruba do tej 60-ky splníme to svoje karmické poslanie a po tej 60-ke opäť je to podľa toho, aké má človek životné číslo, sa to tam vyráta. Po tej 60-ke častokrát mestskí ľudia nechajú lodičky, oblek, byt v centre Bratislavy, idú na dedinu a žijú tam v čižmách, v gumákoch, v prírode a sú šťastní a spokojní. Čiže to je v tom momente, je to ich taký sen detský, hej? A že nechceli robiť až tak tú kariéru, nechceli byť špičkoví profesori, ja neviem, odbore, hocičo. Nie, oni si odžili, lebo vedeli, že tadiaľ je tá ich cesta, že to potrebujú, že to musia urobiť. Ale keď si tú svoju karmickú úlohu splnili, tak potom sa už vrátili do toho svojho detstva alebo do tej túžby, čo chceli v detstve robiť a to robia na starobu. A mnohí sa už len zabávajú. Zás. Ak to bol ich detský sen, tak si to plnia. Chodia po diskotékách v 70-ke, strašia tam tých mladých svojimi šedivými vlasmi, ale sú šťastní a spokojní. Ja si myslím, že mali by sme sa tešiť v každom veku. Opäť, tým, že som generácia tých 60-tych ročníkov, my sme boli deti, ktoré sa tešili. Práca bola od do a vždy bol čas aj na zábavu. A bolo to obdobie, dajme ľuďom chlieb a hry a všetko bude fungovať. A myslím si, že bolo to obdobie, kedy naozaj každý mal prácu, strechu nad hlavou a mal aj čas na to, aby sa venoval rodine a venoval sa zábave. A tam bol ten základ tých šťastných, spokojných rodín a šťastných detí, si dovolím povedať. A šťastných susedov, lebo sme sa navzájom poznali. Pomáhali si a... No dobre, tak ešte dokončíme v tejto prvej časti tie deti teda. Takže dobré matky, ktoré by chceli vyhovieť tomu, aby ich deti nenosili so sebou nejakú naozaj ťažkú karmu z toho, že buď museli len poslúchať, alebo ich nedocenili. Ja by som povedala skôr traumu, nie karmu. Áno, traumu, máte pravdu, hej? Traumu, dobre. Hej. Dobre, čiže potom poďme na deti, vráťme sa k deťom a to sú jednotkové deti, respektíve desiatkové od roku 2010 do roku 2019. A toto bude generácia, by som povedala, veľmi silných detí, ktoré tá jednotka, tretie číslo v roku, hovorí o tom, že to je generácia detí, ktorá si dovolí povedať svoj názor. A oni sa budú hádať a oni si presadia to, čo chcú. Čiže oni už lepšie aj komunikujú alebo vedia sa lepšie vyjadriť, čo očakávajú alebo čo by chceli. A už od detstva to vedia, a to od je malička, zaujímavé. Ale práve, že tá jednotka im dáva aj takú väčšiu samostatnosť, aby som povedala, možno aj väčšiu slobodu byť nezávislým, alebo teda presadiť sa, aby boli nezávislí. No a teraz sa nám rodí ďalšia, už tretia generácia, dvadsiatkové deti. A toto idú deti, ktoré sú veľmi citlivé, veľmi vnímavé a ja by som to povedala, že to budú deti, ktoré budú veľmi inteligentné. Veľmi, pretože oni budú vedieť veci, situácie, nacítiť a na základe toho sa budú vedieť. No len ako sa dohodnú s tými jednotkovými, keď ty pôjdu po logike a po silnom... Nie, berme to tak, že to sú už 2000-ková generácia a oni vzájomne medzi sebou budú lepšie vedieť, lepšie budú vedieť komunikovať, ako budú vedieť komunikovať s tými 1900-kovými. No už jediné, čo nám hrozí, sú 30-kové deti. A tie budú... 30-kové deti zás budú špecifické svojou originalitou a svojou takou vynaliezavosťou. Lebo to isté platí, keď si zobereme aj 20. storočie. Každé 10-ročie bolo niečím charakteristické. Aj doba, aj deti. A keď si to zobereme 10. roky 1910,
až 1919. To bolo obdobie prvej svetovej vojny, samostatnosti. U nás to bolo v podstate také vymanenie sa z toho Rakúsko-Uhorska a vytvorenie Československej republiky. Hej? Čiže tiež tam bola jednotka. Potom prišli 20. roky, to bola veľmi citlivá generácia, ale aj to boli také roky také viac emočnejšie a pocitovej, že aj v tvorbe. Aj v tvorbe, aj so všetkým. Potom prišli 30. ročníky, čiže zás 33. znamená tvorivosť, kreativitu. Tam bola aj priemyselná revolúcia, celkové 30. ročníky boli veľmi silná generácia tvorivých ľudí. Ľudia, ktorí boli mentálne silní a vedeli veci presadiť, vedeli veci jednoducho vymyslieť. A prichádzali vždy s niečím originálnym. Na druhej strane negatívna stránka trojky, aj manipulácia, čiže bola to generácia ľudí, ktorí vždy dosiahli to, čo chceli, lebo vedeli ako na vás, aby ste im vyhoveli. Hej? Áno, tak nie vždy to bolo dobre, čo sa dosiahlo. Áno. A v podstate, keď si zoberieme aj obdobie druhej svetovej vojny, alebo však vznikla začala 1.9.1939, to tiež bolo všetko zmanipulované, pripravené. Čiže všetko išlo pod vplyvom tej trojky. No. Hej? Aby dosiahli svoje ciele. Potom máme 40. ročníky a keď si zoberieme obdobie štvorky, to je pracovitosť, tam bola trať mládeže, že tam sa veľmi veľa budovalo v tom období. Brigády boli každú boli. Sobotu všade. Pozitívna stránka štvorky je práca, pracovitosť, organizačné schopnosti, negatívna stránka štvorky je agresivita, čiže to bola tá vojna 40 až 45. No ale keď si zoberieme generáciu 40 ročníkov, čiže od narodení od 40 do 49, to boli ľudia, ktorí boli veľkí pracanti. A myslím si, že to je generácia, ktorá ten systém celý vybudovala. A to boli ľudia, raz mi jedna klientka povedala, že my sme boli po každej stránke šikovní, áno. Najsilnejšie boli 60. ročníky za to, že ich plodili 40. ročníky. Mm-hmm. 40. ročníky boli aj sexuálne veľmi silná generácia. Takže, a 50. A 50. ročníky boli potom, to boli prvé ročníky, ktorí po revolúcii začali podnikať. Lebo Peťka je o riadení, o vedení, o kontrole a to oni išli do podnikania, lebo Peťka potrebuje voľnosť a slobodu. A nechce sa jej chodiť na 8,5 hodiny do práce. Nechce sa jej chodiť, ona si potrebuje svoje veci určovať sama a rozhodovať sama a nebyť nikým kontrolovaná, nebyť nikým riadená, čiže to bola tá prvá generácia. A v podstate 50. roky to prišlo takéto obdobie, by som povedala, možno trošku voľnosti už po tej druhej svetovej vojne. No a 60. ročníky, keď si zoberieme zás, deti 60-ky narodené, to sú rodine najviac založené deti, čiže väčšinou tie 60. ročníky mali skoro rodiny a dosť veľké rodiny, čiže potrebovali akoby vytvárať taký ten rodinný rodový celok. Ale myslím si, že tie 60. roky boli aj napriek možno nedostatku, boli také veľmi milé a pekné, dobré roky. Pekne sa na ne spomína. Pekne sa na ne spomína. 70. Potom prišli 70. roky. 70. ročníky to sú ľudia, ktorí majú veľké liečiteľské schopnosti a majú taký ten dar liečenia a 70. roky tiež to boli roky takej ústretovosti, potreby pomáhať. Ľudia tedy veľmi držali, boli takí kompaktní a veľmi veľa si pomáhali. Ale opäť, sedmička je v numerológii aj fyzické číslo a tam sa napríklad v 70. rokoch sa umelo podporovala pôrodnosť práve zvýšením rodinných prídavkov. Čiže každá tá doba niečo niesla, čím bola zaujímavá. Každá druhá žena bola tehotná. Áno. Ja som tiež tedy bola. A štyri sme sedeli v autobuse naproti sebe s družkami. Hej, takže áno, vlastne tá doba bola tým charakteristická.
80-tky? No, potom nám prišli 80-te a v tých 80-tych rokoch sa to tak začalo kaziť, pretože osmička sú peniaze, biznis, všetko, čo ide, všetko, čo tečie. A to sú prachy, prachy, prachy a prachy. A nekonečno. A nekonečno. A keď si zoberieme 80. ročníky, to je generácia, ktorá istotu, stabilitu vidí v čom? Peniazoch. Peniazoch. Majetku. Dostatok peniazy. Ani nie majetok. Nie peniaz. Majetok potrebujú 40-ky, lebo štvorka je hmota. A 80-ky potrebujú peniaze. Keď si zoberiete, keď sa opýtate 80-ky, čo chce, aký darček, nepovie, že kúp mi riad. Daj mi peniaze. Zažila som na Vianoce s osmičkou. Je to jasné. Hej, čiže oni, pre nich je dôležitá, alebo istotu, stabilitu, cítia. Mne sa zdá také nedôstojne dávať peniaze. A im to vyhovuje, takže asi je o tom, že aby sme pochopili tých druhých, keď im chceme dať darček. Istotu, stabilitu cítia práve v tom, že to šušti, alebo má to zlatú farbu. Cvenk. Hej? Čiže to je, a doba vlastne tam sa začalo všetko lámať v tých 80-tych, myslím si, že tak po tom 85. roku, keď už zase tá súdržnosť ľudí sa tak nejako postupne vytrácala a ľudia začali podnikať, ľudia sa začali viac zameriavať na to hmotné, na to materiálne a na zarábanie, hlavne zarábanie peniazy. Mamon syn diabla prišiel medzi ľudí a deviatka. Aj tak, tam vlastne boli tí prví podnikatelia, hej? No a deviatka, to je, deviatka je hlava, rozum, všetko, čo súvisí s analyzovaním, riešením, ale deviatka je aj o voľnosti a o slobode. A 90. ročníky, to je generácia detí, ktorí potrebuje byť veľmi múdra, alebo teda mať prehľad a potrebujú cestovať. Oni práve tie 90. ročníky potrebujú spoznávať cez zážitky. Pretože v 90. rokoch je už veľa duší z veku vodnára, alebo keď hovorím duší, pretože v numerológii sa dá aj vyrátať, aká duša človek je, respektíve či patrí ešte do starého veku, veku rýb, alebo už nového veku, veku vodnára. A to sú duše, oni sa začali rodiť na konci 50. rokov, ale najviac ich prichádzalo v 80. a 90. rokoch. A to je práve tá generácia, ktorá si veľmi bude rozumieť s tými 2000-kovými deťmi a ktoré neboli v tom starom systéme, v starom zriadení pochopené. Uh-huh. Čiže oni sú 1900 narodení, ale rozmýšľajú už jak 2000-kové deti. Uh-huh. A vy ako rozlišujete teraz, ako je už vodnár, alebo ešte je ryba, lebo veľmi sa to líši, človek od človeka si to vysvetľuje. No, ja by som povedala, že už nastala doba veku vodnára, pretože tieto transformačné zmeny, ktoré prichádzajú, je presne to, že staré končí a nové začalo. A tým, že sa tie energie lámu vždy, keď sa niečo staré ruší, tak to veľmi bolí. A ono sa to odráža nie len na jednotlivcoch, odráža sa to na krajinách, odráža sa to na celom svete. Dobre, dáme si pesničku a budeme pokračovať. Dream
Počúvate Slobodný vysielač, počúvate reláciu Zeriko vo živote. Dnes je hosťom Katarína Čičmancová, numerologička. Rozprávame sa o všetkom, čo nám môžu poskytnúť čísla, ale hlavne vo všeobecnosti. No a veľa hovoríme o deťoch, preto veď to je budúcnosť. My už nejako pomaličky to tu len udržujeme, aby to bolo dobre. Pridávame kúsky lásky do tohoto sveta. No a ja som sa ešte chcela opýtať, keď sme hovorili o deťoch, potom sa už pustíme ďalej, že niektoré tieto generácie ako keby nerozumeli si s učiteľmi, alebo so zadaním, ktoré im dávajú učitelia, alebo dokonca ako keby ani nerozumeli reči učiteľov. Áno, súhlasím. My si potrebujeme uvedomiť jedno, že 2000-kové deti majú, aj keď dátum, ináč to poviem, aj keď dátum sa skladá z 8 čísiel. Hej, deň má dve, môže byť dvojciferný, mesiac môže byť dvojciferný, rok je štvorciferný. Ale ak sú v dátume nuly, nula automaticky prichádza zás. To je numerológia, ktorú robím ja, alebo teda to, čo, ako to rátam ja. Nula automaticky ide k číslu, za ktorým nasleduje a teda posilňuje to číslo. Keď bereme 2000-kové deti, 2000, takže povedzme za dvojkou idú 3 nuly a dáva silu alebo energiu tej dvojke, čiže vnímavosť, nacítenie na prírodu, nacítenie na zvieratá a tak ďalej. Len nie na učiteľa. Len nie, pozor, oni vnímajú to jemnohmotné a ten učiteľ taký nie je. A jak som už spomínala, že ak deťom chýbajú jednotky, majú problém verbalizovať veci. A čo som si všimla práve pri rozboroch je, veľa deťom chýba deviatka. A deviatka, sme už spomínali, že je o racionalite, o logike a o tom veci pomenovať. A práve, že tieto deti, ktoré nemajú deviatku v dátume narodenia, oni, keď sa ich opýtate alebo zadáte im nejakú otázku, čo chceš, a my to nepomenujeme, on jej nerozumie. Pretože logika je, chcem banán alebo chcem jogurt. A deti bez deviatky vždy potrebujú možnosť výberu. Oni, ak si nemajú z čoho vybrať, tak oni nevie odpovedať, alebo mykne plecami, lebo nevie, čo od neho chcete. A zoberte si, že to je niečo také, ako keď rozprávate niekomu v cudzej reči, v cudzom jazyku, vy mu síce niečo hovoríte, ale on vám prikyvne alebo usmeje sa, ale vôbec nevie, o čom je reč. Áno, ako keď Černochovi vysvetľuješ, ako vyzerá snehuliak. No môžeš mu to vysvetľovať, koľko chceš. A my potrebujeme práve u týchto detí sa zamerať zás na tieto nuansy, lebo my tie deti, by som potom povedala, psychicky ubijeme. Lebo my očakávame od nich niečo, čo je pre nich španielské. A to nepochopenie si nesú celým životom a majú neustále strach z toho, že ich nebudú chápať. Tu je veľmi, veľmi dôležité naozaj, aby sa školský systém začal postupne meniť, aby tak, jak sú, tým nechcem preferovať žiadne školy, ani nič, teda súkromné školy, ani Montessori, ani Waldorfsku, ani iné, ale tie deti potrebujú viacej byť prepojené s prírodou, lebo tá dvojka je práve to naciťovanie, vnímanie, nacítenie na tú prírodu, zvieratá, teda to všetko okolo. A čiže tie deti my potrebujeme viacej akoby dať von, nie ich držať vo veľkých školách, oddelených od toho vonkajšieho sveta alebo od tej prírody. A celý deň je to dieťa chudia tam zavreté, ani poriadny kyslík nemá, ani môže sa ani vybehať. A to tie deti ubíja. No zdá sa mi to úžasné, čo hovoríte. Bohužiaľ, za našich čias asi také možnosti nemali. Ak som vás dobre pochopila, keby som k vám prišla ja ako mamička a povedala by som, moje dieťa nemá deviatku, a ja mu nerozumiem, pretože ja, keď sa s ním učím, tak ma ide šľak trafiť, lebo ja mu hovorím a ono na mňa pozerá a reaguje z môjho pohľadu ako hlupák. Čiže chcela by som pochopiť svoje dieťa. Pomôže mi taký kurz, alebo zase by to bolo len, že vrátim sa domov a zase sa len rozčulím? Tak prvé čo, mamička keď príde, ona nevie, čo dieťa potrebuje a čo dieťa má alebo nemá. Hej, pretože matka bere dieťa ako
živú bytosť a potrebuje pochopiť, prečo mu nerozumie. Od toho je ten numerológ, aby povedal, čo v tom dieťati je. Pretože tieto 2000-kové deti, tým, že oni mnohé čísla nemajú a veci vnímajú intuitívne, ja si dovolím kľudne povedať, že tieto deti majú viac zmyslov ako 5. Ano. Čiže tých bežných 5 zmyslov, ano, má nejaké ďalšie vnímanie. Oni majú také naciťovanie, navnímavanie a oni tie mnohé deti vidia čítať aj so zatvorenými očami. Ano. Veľa tých detí chytí knižku, pilu podrží a majú prečítanú. Respektíve vie obsah tej knihy, čo tam je, čo teda žiaľ Bohu mi 1900-kovi nevieme. Ja som na tie kurzy chodila. A úspech veľmi nízky, finančne veľmi drahé. No, len ešte raz, tieto deti sú úplne ináč nastavené, čiže v prvom rade je zmena školstva veľmi potrebná a prístup toho rodiča. A rodič, aby pochopil to dieťa, prečo sa tak správa, musí rozumieť, prečo to tak je. Aby potom viete pochopiť, lebo už ja keby som k vám prišla do toho kurzu, tak by som sa vás na konci opýtala, že prosím vás, povedzte mi, som ja schopná? Po tomto, čo som to absolvovala, som schopná pochopiť to dieťa, alebo proste naše čísla sa nikdy nezhodnú v tom, aby som pochopila svoje dieťa. Tie moje kurzy spočívajú v tom, že ja vždy vysvetlím teóriu, dám nejaký teda ten príklad vzorový a všetko rátame, teda príklady sú buď na poslucháčoch, rozoberajú sa dátumy poslucháčov, alebo sa rozoberajú dátumy detí, tých mamičiek, ktoré na tom kurze sú. Čiže každé jedno dieťa sa rozoberie z každého uhla pohľadu, aký je jeho vonkajší prejav, aké je jeho vnútorné prežívanie. To je hneď v tom dátume napísané. Teda, zakódované by som povedala. Potom, keď sa to vpisuje do tej numerologickej mriežky, aké sú tam čísla, na čo to dieťa má, na čo to dieťa nemá. Či je to dieťa viac racionálne, alebo je to dieťa viac emočné. Či je to dieťa viac mentálne bystré, pohotové, alebo je dieťa manuálne zručné. To všetko v tých číslach tá mamička vlastne hneď vidí a vie potom s tým dieťaťom aj inač pracovať. Ale môže sa stať, hej, že tie dve entity, teda tá mama s tým dieťaťom si nikdy nebudú tak rozumieť. Nerozumejú si, ale mama pochopí, čo to dieťa potrebuje. Áno, a môžeme vysť ústretí. A čiže vie zmeniť prístup k tomu dieťaťu. Tak to je iné. Takže to je, a myslím si, že každej tej mame záleží na tom, jednak aby sa ona nestresovala a aby to dieťa bolo v harmonii a v pohode. Čiže ak chceme niečo v živote lepšie dosiahnuť, musíme v prvom rade začať meniť seba, aby sme s tým našim okolím mohli vychádzať. Dobre, čiže takže mamička sa zmení a dieťa bude iné. Ukončíme detičky a poďme na to, že začali sme hovoriť, že existujú rôzne numerológie. A tak prejdime si tak v rýchlosti, ktorá k čomu a potom poďme k tomu, že tie čísielka majú pôvod a to ich vysvetľovanie a tie ich energie majú pôvod ako z východu. A ja by som poprosila, aby ste od 1 do 9 na začiatku povedali, že energiu toho čísla. Energia čísla. No, tak nebudeme sa baviť túto konkrétne o energii čísla. Ja vám iba poviem, čo tie jednotlivé numerológie vedia vypovedať. Čiže v podstate zakiaľ západná numerológia vychádza z čísiel od 1 do 9, aj mnoho numerológií východných vychádza od 1 do 9, ale sú úplne ináč upravené, ale základ východnej numerológie je tarotová numerológia. A tá vychádza od 1 do 22. Čiže neráta sa tam od 1 do 10, ale ráta sa 1 až 22. A tie postupnosti sú tam úplne iné, čiže nevpisujú sa v prvom rade čísla do takej tej klasickej mriežky, ako sme zvyknutí, ale je to veľká matrica, kde naozaj tá matrica je po rusky mriežka, teda alebo po slovensky mriežka, ale je úplne ináč sa tam tie čísla zrátavajú a dáva to úplne inú výpovednú hodnotu to dáva, hej? Potom je tam aj karmická numerológia. Opäť úplne iné čísla sa považujú za karmické v tej východnej numerológii ako v západnej numerológii. A
Potom je tam, a samozrejme, že tým, že je to ináč brané, z viacerých uhlov pohľadu sa tie čísla sčítavajú, ide aj do podstatne väčšej hĺbky, ako je západná numerológia. Ja by som to možno povedala tak, že západná numerológia sa zameriava viac na ten vonkajší prejav človeka. Aký je, aké má vlastnosti, aké má schopnosti, na čo má, na čo nemá, kdežto tá východná numerológia ide do hĺbky a ide aj do minulých životov. Vo východnej numerológii máte akoby bloky, ktoré sú v tom dátume zakódované, zapísané a tam sa snažíme, aby človek tie svoje bloky odstránil. A potom je tam aj chyba minulého, a šipka prešľová plašenia, čiže chyba minulého života, aké chyby v minulosti robil. A to sú jeho úlohy pre tento život, a ktoré potrebuje odpracovať, odrobiť. Čiže robiť presný opak toho, čo robil v minulosti, ak chce, aby sa mu darilo a aby ho nebyla karma. Hej, čiže aby sa v živote posúval dopredu. No a to je rozdiel. A potom tá grafická, vy ste hovorili, lebo o tej som ja napríklad počula prvýkrát a tu sa zaujímam o tieto veci. Grafická numerológia tiež, stále vychádzame z dátumu z tých 8 čísiel, dátumu narodenia. Tam grafická numerológia nám vie povedať, akú energiu človek má v osobnom živote, v kariére, v podnikaní, vo financiách, v manželstve, manželstvo sa dá, firma sa dá, pre firmu sa dá spraviť graf, pre zamestnancov sa dá spraviť graf. Tam sa vieme vyrátať, že treba, keď je to numerológia biznisu, teda podnikania, či zamestnanec bude pre firmu prínosom, alebo nie. Ejha, viete to povedať 100%, lebo asi potom mnohí... Každá firma má určitý kód, tam je rozpätie od koľko do koľko. Čiže nie je to o tom človeku, že by ste zhodili toho človeka, že majú ma prijať a vy poviete, jej, len túto neprijmete. Je to o firme a o tom človeku. Porovnáva sa firma a keď sme teda prešli už na tú firemnú numerológiu, porovnáva sa firma, akú energiu má firma a či ten zamestnanec, ktorý tam príde, pracovník, vie pre tú firmu byť prospešný, či jej má čo odovzdať. A vždy je dobré, keď energia firmy alebo energia zamestnanca sa rovná energie firmy. Vtedy je vie tej firme niečo odovzdať, vie byť pre ňu užitočný. Ak je vyššia energia zamestnanca, ako je energia firmy, donese zás pre tú firmu, pre tú spoločnosť až veľmi veľa, ale taký zamestnanec tam potom nerastie, neposúva sa. Uh-huh. A potom môže byť zamestnanec, ktorý nemá až tú energiu tej firmy, no a pretlka sa tam. Uh-huh. Alebo nie sú po ňom vidieť výsledky. Takže v podstate takmer škodí. Dobre, dá sa toto povedať, teraz prejdem do politiky, čo je druhá moja oblasť. Dá sa toto povedať o tom, že berme Slovensko ako firmu, Hegera ako človeka, ktorý má nastúpiť do firmy. Viete vyrátať? Trebárs, ja neviem, pred voľbami by som sa na vás obratila. Viete vyrátať, že tento Heger s týmto dátumom narodenia a toto Slovensko s týmto... Dá sa to. Priznám sa, že Hegera som si nepozerala, keď nastúpil do funkcie, ale po voľbách vo februári 2020, keď teda boli jasní 4 predstavitelia, to bol pán Matovič, pán Sulík, pán Kolár a pani Remišová. Čiže každý máme určitú energiu. A zakiaľ pani Remišová, Kolár a Sulík boli v energii, že môžu niečo dokázať a chcú niečo dokázať pre túto spoločnosť, pán Matovič bol bez energie. Pretože graf sa nám delí na minusové energie, že človek nemá silu, nemá energiu,
sú tam také tri zóny alebo tri úseky. Prvá zóna je, že človek nemá energiu a tým pádom nič sa mu nechce, je skôr podráždený, nervózny, nevidí zmysel v práci, ktorú robí a nevie, na čo by ho mal hlavne robiť. Hej? Nevie sa tam zaradiť. Potom je zóna realizácie a to je to, viem, čo chcem, idem za svojim cieľom, potrebujem niečo budovať, potrebujem niečo dokázať, potrebujem sa nejako zastabilizovať. A tí ľudia sa snažia aj vytvárať niečo, aby v živote dosiahli tie svoje úspechy. A potom je zóna zvýšených energií, alebo zóna, nechom mi to nepríde na um, zóna hyperaktivity, keď človek nevidí žiadne prekážky a ide za svojim cieľom. Čiže snaží sa dokázať alebo dosiahnuť ten svoj cieľ, nepozerá sa na to, čo ľudia okolo neho hovoria, nehovoria, má veľmi veľa energie a dosahuje svoje ciele. A po voľbách, neviem, či to povedať, ale práve pán Matovič bol v tej zóne tej negativity, respektíve bez energie. Čiže on, aj keď možno mal nejaké plány, nejaké ciele, on nebol schopný ich realizovať, pretože nemal šťavu. Nemal silu. Čiže ťahal dole to, čo sa dalo dole stiahnuť. A keď si to aj všimneme, on za ten prvý rok veľmi zostarol. Áno. A to bolo to, že on vlastne vydával zo seba viac, jak tej energie mal. Ja by som to prirovnávala k autu. Auto, my môžeme mať nejaké cieľa, môžeme ich dosahovať, ak máme plnú nádrž. Ale ak máme na dne, čo bol jeho prípad, tak ďaleko asi nezajdeme. Dobre, a keď ma teraz, keby ste porovnali, akože ja nehovorím, že poznáte tie čísla, neviem, ale to je ako všeobecná otázka, že viete zistiť, že viacej pre to číslo toho Slovenska by mohol urobiť, ja neviem, Fico, Pellegrini, ja neviem, kto Uhrí. Určite, že dá sa toto. Uh-huh. Dá sa to vypočítať. Čiže ako ja som si tieto grafy vôbec nepripravovala. Jasne, veď ja som. Ale áno, samozrejme, že dá sa pozrieť, kto môže byť prínosom pre to Slovensko. A kto nie. A kto tú energiu má na to a kto ju nemá. Dobre, tak teraz vás poprosím, že urobíme takú reláciu. Myslím si, že ľuďom sa bude páčiť. Ale ak nemáme ešte k tej východnej, ešte ste hovorili, že je zdravotná numerológia. Je ešte aj numerológia zdravia. No. A numerológia zdravia je veľmi zaujímavá tým, že zdravie závisí od mena a priezviska. Ojoj. Je nesmierne dôležité správny výber mena. Počkajte, a potom ovplyvňuje aj to ova, nie? Keď sa samozrejme vydám, že ova, samozrejme, to sú nejaké tri písmena? Áno. Po poriadku, teraz ideme na meno, alebo ideme na zdravie? Poďme na zdravie a poďme dobre, aj na meno, obidvoje. Môžeme prebrať aj jedno, aj druhé. Je veľmi dôležité meno dieťaťa, respektíve prvý zápis do matriky. Prvý zápis do matriky je najdôležitejší, pretože ten určuje dĺžku zdravotného cyklu. Meno by mala vyberať matka. Matka je 9 mesiacov prepojená s dieťaťom, mala by si ho vedieť nacítiť a mala by mu vedieť vybrať meno. Mne v praxi sa naozaj veľmi často stávalo, že sme s mamičkou špekulovali nad menom a nakoniec vybrala niečo úplne iné. Povedala, že viete, mne ho doniesli, ja som sa naň pozrela a vedela som. A to je to správne meno. Čiže matka by to meno mala cítiť. To je jedna vec. Druhá vec. Každé dieťa by malo mať priezvisko otca. Pretože rod otca stojí za svojim potomkom a dáva mu energiu. Dáva mu silu do života. Ak dieťa nemá priezvisko otca, čiže má priezvisko matky, nedá sa mu vyrátať zdravotná numerológia, pretože ono nemá tú energiu, nie tam ten ktorú rod by malo mať. Nie je za ním ten rod, ktorý ho posiluje. Mm. To je jedna vec. Druhá vec, ova, neová. Slovanské krajiny majú rozdelené úlohy. Je úloha mužov
A teda muži majú tie svoje mená a je úloha ženy v tom rode a my ženy sme oddelené práve tou koncovkou ová. V dnešnej modernej dobe, keď bereme hlavne germánske národy, kde ová nie je a ľudia sa už tak, by som povedala, modernizujú a nechávajú si formu mužského priezviska, automaticky žena na seba preberá úlohu muža v tom rode. Čiže svoju ženskú úlohu akoby odloží a máme v rodine dvoch mužov. Keby som to tak jednoducho chcela vysvetliť. Jasne, rozumiem tomu. Čiže stále si myslím, že my by sme mali mať to, teda alebo u žien by malo ostať tá prípona ová. Dobre, a teraz akože veľa žien sa rozvedie, dieťatko sa chvíľočku volá tak a potom sa volá inak. Ako dá sa vyrátať, že ktoré priezvisko? Ešte raz, dieťaťu by malo ostať priezvisko po otcovi. Čiže po biologickom otcovi. Uh-huh. Dobre? Pretože ten rod za ním stojí a ten rod mu dáva silu. Čiže to nie je automaticky, že keď si preberie, ja neviem, volal sa Milko a potom bude Lupták, a takže ten rod Luptákov bude za ním celý? Je to ináč. Je to vlastne u žien, pretože, jak som už povedala, že priezvisko je sila rodu muža a celá história, by som povedala, aj toho rodu. Ak sa žena vydá a zoberie si priezvisko muža, automaticky potrebuje začať riešiť rodovú karmu muža. Čiže ona si nesie jeden svoj batôštek, svoje priezvisko a druhý batôštek alebo druhú úlohu, ktorú musí splniť voči rodu muža. Chlap si to nepreberá. Chlap nepreberá úlohu ženy, iba žena preberá úlohu muža. Tu by som chcela povedať jedno, že ženy, ktoré sa vydávajú, chlap si jeden deň berie jednu ženu, ale ráno sa zobudí s úplne inou a cudzou ženou, pretože ona, keďže si obliekla šaty jeho rodu, sa môže správať úplne, úplne ináč ako za slobodná. Takže to môže byť aj príčina mnohých rozvodov, keď muži hovoria, že hneď po svadbe sa zmenila. Môže, nemusí, ale častokrát práve, že tá žena preberá inú energiu na seba, práve tou zmenou priezviska. No dobré, čo je potom lepšie, akože vydať sa a nechať si svoje meno, alebo dať tam tie dve mená, čo sa mi už zdá strašne veľa? Nie je to dobré, lebo to je zbytočne, preto zdravie je to zbytočne komplikované, dostaneme sa aj tam. Dobre, čiže ja by som odporúčala hlavne ženám, ako keď si chcú zobrať, stále to v našich zemepisných dĺžkach platí, že žena by mala nosiť mužové meno. Čo by som chcela odporúčiť ženám, ak zás tým menom môže získať, môže aj stratiť, teda priezviskom, aby som to upresnila, môže získať, môže aj stratiť. Nie vždy to meno musí byť zlé. Ono môže byť aj veľmi dobré a energeticky pre tú ženu výhodné, alebo doharmonizovávajú. Dobre? Len si to treba dať niekde vyrátať. Áno, treba si to dať vyrátať. To je jedna vec. Potom... Druhá vec, ak už teda dôjde k rozvodu, ja by som ženám odporúčila vrátiť sa k svojmu priezvisku. Pretože, tak jak som povedala, že žena má riešiť, výdajom rieši úlohy toho mužovho rodu. A ak ona do toho rodu nepatrí, na čo vláčiť batoh rodu, ktorý za mnou nestojí? Hoci deti majú ostať po otcovi. Áno, čiže deti po otcovi a žena nech sa vráti ku svojmu menu. Žene by som odporúčala vrátiť sa. Zás je dobre to prerátať. Ak jej to meno muža vyhovuje, niekedy je lepšie si ho nechať, napriek tomu, že má voči tomu rodu akoby tú energetickú povinnosť, ale možno zvážiť a vrátiť sa k tomu svojmu menu. No a ďalej, čo teda tá dobre. Zdravotná? Tá má veľmi poďme zaujímavé. Teraz tej zdravotnej. V podstate... Jak som už povedala, že odrátaním si dátum mena od priezviska získame určitý cyklus. Ten cyklus, alebo tá dĺžka toho cyklu je od 1 do 22.
Je veľmi dobre, keď je ten cyklus niekde tak 8 až 12 rokov, pretože ak je cyklus veľmi krátky, tie úlohy, ktoré my máme plniť z hľadiska tej karmičnosti, alebo jak by som to povedala, aj z hľadiska toho zdravia, keď je cyklus veľmi krátky, tak my ešte jednu úlohu doriešujeme, už nastupuje druhá a za chvíľu sa tam mení tretia energia úlohy, ktorú máme riešiť. Hej? Čiže keď je napríklad cyklus, vždy sa to počíta v rokoch, čiže 1, 2, 3 roky, sú to veľmi krátke cykly a je to veľmi náročné na psychiku toho človeka. To je jedna vec. Ak sú zase veľmi dlhé cykly a človek má nejaký zdravotný problém, tak sa ťahá. Tá choroba sa ťahá, zakiaľ z toho cyklu neodíde. Čiže keď je veľmi dlhý, tak áno, sú to potom tie chronické choroby. Dobre. Poďme teraz, že čo všetko sa tam bere do úvahy. Je tam 5 tých cyklov. Prvý cyklus hovorí o charaktere toho človeka, o jeho talente, schopnosti, ako sa vie presadiť, ako na sebe pracuje, či sa môže rozvíjať, či sa nemôže rozvíjať, či vo vývoji ho podporujú rodičia a teda je sám sebou, alebo ho vývojom tá rodina, matka prípadne, alebo teda výchovou je brzdený. To všetko sa odzrkadluje na zdravotnom stave toho dieťaťa a to je práve ten prvý cyklus. Ono keď si zoberieme, že tie deti v tom detstve častokrát bývajú choré. A to je presne to, že to dieťa sa nemôže rozvíjať tak, ako by chcelo. Je obmedzované vo výchove, v tom, čo by chcelo, nemôže prirodzene rozvíjať, automaticky sa u ňoho začnú prejavovať zdravotné problémy. A niekedy už s tým príde na svet. Čiže to už v tom tele matky? Môžu byť, pozor, to sú zás nejaké karmické veci, ktoré, s čím tá duša príde. Hej, ale teraz bereme, že narodilo sa nám zdravé dieťa. Áno. Dobre. Čiže, a teraz, ak je ten cyklus dlhý, tak to dieťa sa borí aj s tým zdravím. Poďme do druhého cyklu. Druhý cyklus hovorí, zodpovedá za vzťahy. Čiže ako dieťa sa dokáže presadiť, ako dokáže s okolitým svetom komunikovať, aké má vzťahy, či má vzťahy, proste ako funguje v tom vonkajšom svete. To je druhý cyklus. Opäť je, povedzme, že 10-ročný. Hej? Ale ešte raz, môže byť od roku až do 22. Teraz, povedzme, že to dieťa, povedzme, prvých 10 rokov bolo soplavé, kašalo, malo nejaké zdravotné problémy, ale zrazu prešlo 10 rokov a dieťa je zdravé. Hej, lebo už vbehlo do ďalšieho cyklu a teraz ono potrebuje riešiť úlohy toho ďalšieho cyklu. Čiže to sú tie vzťahy. Hej, a ten vonkajší svet. Tretí cyklus je kariérny, profesný. Ako sa to dieťa alebo ten človek vie presadiť v kariére, v profesii, či sa vie realizovať, či sa mu darí, či sa mu nedarí. Všetko sa to odzrkadluje na jeho zdravotnom stave. A to je ten tretí cyklus. A štvrtý cyklus je rodový. Štvrtý cyklus sa týka rodu a genetických chorôb. Čiže v tom štvrtom vidíme, či to dieťa preberá genetiku otca alebo genetiku matky. A zás, trvá, keď sme si povedali, že 10 rokov, tak 10 ročný je ten cyklus, čiže to už má dieťa, ale teda človek 40 rokov. Hej? No a posledný cyklus je karmický a ten je z hľadiska riešenia najnáročnejší, najťažší a tam najčastejšie. Ak teda človek prešiel tých prvých 40 rokov, v tomto prípade v pohode, tak v tom piatom cykle sa tie zdravotné problémy začnú prejavovať. A súvisí aj s minulým životom? Práve, že to všetko súvisí s minulým životom. Tam sa to práve, že prepája s tými minulými životmi. Tam sa berú až 4 ukazovatele v každom tom jednom cykle. Hej? No. A teraz, čo je napríklad veľmi zaujímavé a na čo som ja prišla... Pri týchto výpočtoch už sa mi dvakrát stalo, že človek, ktorý išiel do dôchodku, zrazu ochorel. A
Keď som sa spätne pozerala na niektoré také prípady, keď ľudia, ktorí nastúpili do dôchodku, sa na ten dôchodok tešili, zrazu prišla nejaká choroba, nemoc a dovidenia. A každý ten jeden cyklus my potrebujeme akoby zvládnuť. Ak človek ten cyklus nezvládne, tak s tou chorobou sa nevysporiadá. A to isté platí o práci. Ak človek odchádza do dôchodku v treťom cykle, čiže to je ten kariérny cyklus, a on ten cyklus nedokončí, príde nemoc a následne môže prísť odchod. Čiže aj odchod do dôchodku, či je správne obdobie na ten odchod, sa dá vyrátať práve z toho zdravotného hľadiska, aby u človeka nenastali nejaké zbytočné problémy. Dobre, poznám prípad, že teda celých roky celé sa tešil človek na to, že konečne odíde z mesta, príde dôchodok a pôjde na vidiek, rozprával nám všetkým o tom, prišiel deň dôchodku a prišla rakovina. Čiže dalo by sa zabrániť nejako, keby sa to vyrátalo, aby niečo urobil? Dalo by sa. U týchto ľudí, aj keby on išiel, povedzme, že nastúpi do dôchodku, alebo na dôchodok, ale on ostane ďalej pracovať, alebo ostane pracovne aktívny a ten cyklus svoj si dokončí, to môže byť rok, dva, ale môže to byť aj 5, aj 10. Hej? Jasne, to preto sa dá hovorím, vyrátať. Že tam veľmi záleží od dĺžky toho cyklu. A on, keď ten cyklus dokončí a keď deň po narodeninách už viac do roboty nepôjde, ale on si úlohu toho cyklu zvládol, tak je všetko v poriadku. Dobre, a ďalšie, ako astrologovia mi, teda mala som ochorieť podľa nejakých takýchto vecí a astrologička povedala, že keď odídeš viac ako 2000 kilometrov zo Slovenska, choroba nepríde. Tak som sa vybrala na Havajské ostrovy a naozaj sa ma nič nedotklo. Proste totálna radosť, šťastie a zdravie. Dá sa toto s číslami robiť? Samozrejme, že sa to dá. Podľa tarotovej numerológie sa aj toto dá, lebo v dátume narodenia máme aj zakódované, či máme žiť doma alebo v zahraničí. A musíme posluchnúť, ak chceme byť zdraví. No, bolo by dobré rešpektovať to. Len častokrát to ľudia nevedia. Ono nemusí to byť ani, že vyslovene musia vycestovať do zahraničia, ale potrebujú pracovať s cudzým jazykom. Čiže oni môžu robiť, povedzme, aj doma, ale pre zahraničnú firmu. Môžu robiť aj cez internet. Dnes v podstate internet je tiež svojím spôsobom cudzí jazyk. Čiže ono dá sa tam, tie nuansy sa dajú všelijako povymýšľať, ako ten systém prekabátiť. Takže dá sa systém prekabátiť, aj keď teda všetky veci určite nie je zrejme, ale ako veľa vecí sa dá takýmto spôsobom. No, ja sa tomuto venujem už, tejto východnej numerológii sa venujem už tretí rok a postupom tou praxou prichádzam na veľa vecí, ktoré sa dajú nejako zmierniť, zjemniť, spraviť ináč ako... Mala som tu hostku, striktne, ktorá povedala, že všetko múdro pochádza zo západu. Súhlasíte s tým? Nesúhlasím. Ani ja. Všetko múdro prichádza z východu. Tak sa teraz pozrieme na troška pretože do na východe nám aj vychádza slnko. A v podstate, keď si zoberiete aj starú históriu starých Číňanov, Indov, Peržanov, Grékov, všetko prišlo z východu. A ja som v roku 2019 začala navštevovať Ruský inštitút numerológie. Najprv som chcela ísť do Moskvy. Totižto, na Slovensku a v Čechách som obehala všetko, čo sa dalo, kde som nejaké vedomosti a poznatky mohla získať. A keďže my sme tá generácia, ktorá... pre ktorú bola prirodzená ruština, a teda učili nás rusky, tak som začala hľadať na ruských stránkach. Dneska to už nie je problém. No a našla som si tam kurzy, ktoré ma zaujali, tak som si v roku 2018-19 dala intenzívny kurz nož ruštiny, aby som sa v tej ruštine zdokonalila, aby som si ju zopakovala. A keď som sa išla už prihlásiť, že teda áno, som pripravená, idem,
oni práve vtedy otvorili filiálku v Kieve. Čiže nemusela som cestovať do Moskvy, ale tú školu som absolvovala v Kieve. A v podstate bolo to od septembra, od augusta 2019 až do februára 2020. Keď potom prišla korona, čiže posledný kurz biznis numerológie som už neabsolvovala, ale v podstate všetky tieto kurzy, čo sa týka aj programov súdu, karmická numerológia, tarotová numerológia, grafická numerológia zdravia, som absolvovala v tom Kieve. Dobre, ale to neboli jediné zrejme kurzy, ktoré ste absolvovali, ale keď sme došli k ruštine a k angličtine, zdá sa vám, že, lebo isté je, že úplne iný spôsob myslenia vyvoláva reč. Takže keby ste mali porovnať ruštinu a angličtinu do toho, ak sa dajú zamontovať čísla a proste nejaký výsledok, ktorý máte vy z vašich skúseností. Tak ono, staré nauky hovoria, že ruština je ten prajazyk alebo jazyk, z ktorého boli odvodené ostatné jazyky, ostatná reč. Ono, keď si to aj pozrieme, hlavne tí, čo vedia, ovládajú cudzie jazyky, je tam veľa spoločných slov, ktoré sú aj v cudzích jazykoch. Ruština je ľubozvučná, ruština je spevavá, ruština má hĺbku. Má veľmi veľa slov. A ruština je naozaj zaujímavá tým, že jedno slovo, alebo jedno slovo má jeden význam má veľa slov. Tak. Áno. Lebo po rusky vieme povedať spasíba, ďakujem, ale vieme povedať aj blagadariu. A to má vyššiu energiu, to má vyššiu vibráciu. Slovo blagadariu bolo pôvodné slovo ďakujem, bolo práve blagadariu. A spasíba to je už akoby novodobé slovo v tom ruskom jazyku. Takže stále ide o energiu tých písmen, o energiu toho slova. A teraz to porovnajte s angličtinou a s tým, že dnes si naši mladí ľudia všetko skracujú. Ako? No, poďme. Nechci sa baviť do toho. Ja by som to takto povedala. Ja angličtinu neovládam, čiže ja nejdem ani jazyk, ktorému nerozumiem hodnotiť. Asi tak by som to povedala. Ale cítite tam inú vibráciu? Je tam iná vibrácia, je tam iná energia, je tam už len to, že v podstate kedysi u starých Slovanov bolo, že rod riešil veci. Rod sa vždy spájal a tí starí ľudia, či už otcovia, alebo tie ženy, riešili otázky, ktoré sa toho rodu týkali. Samozrejme, každý mal tie svoje úlohy pridelené. A preto sa aj v minulosti tým ľuďom hovorili, oni to rozhodli, čiže tým starým ľuďom sa aj onikalo. Neskôr, ja som mala ešte starú mamu, ktorá bola 1898 narodená a my sme jej onikali. A bolo to prirodzené. A bolo to úplne prirodzené a v podstate tí starí Slovania si vlastne jeden druhého uctili tým, že mu vykali. Že si ľudia vzájomne medzi sebou vykali a toto sa v dnešnej dobe vytráca. Vytráca sa vykanie a vytráca sa úcta k starším. Aspoň ja to tak vnímam. Lebo nemyslím si, že je správne, keď ja prídem na nejaký kurz jogy alebo na niečo medzi mladých ľudí, aby mi tam začali jednoducho týkať. Áno, no dnes to vychádza to z tej angličtiny, pretože za posledných 30 rokov sa tá angličtina udomácnila a tí ľudia, oni to síce preložia, ale preložia, jak by som to povedala, ten model toho jazyka, alebo neviem, jak to povedať, nemám na to rýchlo to správne slovo. Čiže oni preložia iba poslovenčia, ale tá myšlienka ostáva tá... A ten spôsob myslenia sa mení. Spôsob myslenia sa mení. Takže... Keby som ešte mohla k tomuto, v podstate, čo sa týka starej bukvice. Vždy jazyk veľmi na jazyku veľmi záležalo na tom povedanom slove, pretože slovo má energiu. A podľa toho, ako ho vyslovujeme, tá energia nám dáva silu.
A keď si zoberieme starú bukvicu, alebo teda starú rúsku abecedu, tak ona mala 49 písmen. A každé to písmeno malo silu, malo energiu a pomáhalo človeku rozvíjať práve tie intuitívne schopnosti, intuitívne vlastnosti. A postupne sa z tej bukvice vyradili niektoré hlásky a dnes má ruská abeceda, alebo teda azbuka, má iba 34 písmen. Bol to zámer? Bol to zámer. Bol to zámer, aby energetika ľudí a hlavne energetika Slovanov bola oslabená. A keď si to tak zoberieme, že napríklad písmenko ju, no sme ruštinári, vieme, že je to akoby H s očkom, to je mladé písmeno, keby som to mohla povedať, mladé písmeno, ktoré vzniklo v období Veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie, čiže to je asi tak 100-120 ročné písmeno. Čiže v minulosti ono nebolo. Ono bolo pridané do tej azbuky neskôr, práve preto, že veľa tých silných hlások bolo z azbuky odobraných. Čiže nie je jedno, ako rečovo hovoríme. Určite nie je jedno. A keď sa vyratáva ako numerológia, tak tam každé číslo má nejakého zástupcu. Každé číslo má jedno nejakého zástupca. Je veľmi dôležité napríklad pri všetkých numerológiách, kde sa človek narodil. Pretože ja keď robím aj rozbor, väčšinou sa ľudia narodili teda na Slovensku alebo v Československu, ale a my tým, že používame latinku, čiže nie je to až tak dôležité sledovať, ale v zdravotnej numerológii je to veľmi dôležité, pretože ak človek má prvý zápis do matriky napísaný povedzme v azbuke, tak treba aj výpočty robiť v azbuke. Ak je proste je nejaká národná abeceda, alebo povedzme Nemci majú S ano, dvoma. Alebo ostré S, hej, alebo my máme V, máme interpunkciu, čiže vždy treba to meno vyrátať v tom jazyku, kde sa človek narodil. Pretože opäť platí, ak nepoužívame ten prvý zápis do matriky, nie sú výpočty správne. Dobre, a zmena mena, že vlastne mi povie numerolog, že tak, ty sa voláš Svatava a máš stále prúser v živote, pomenuj sa Jana, uvidíš, že to bude lepšie. Môže to byť, opäť, môže to byť lepšie, ale vždy tá prvá energia ostáva. Tak, jak ostáva prvá energia teda zmena aj z priezviska, tá energia toho priezviska dievčenského ostáva. A ak tejto energii sa prirátava ďalšia, čiže je to energia z toho nového priezviska alebo energia z nového dátumu. Pardon, z nového mena. Ešte raz, neznamená, že tá zmena mena môže pomôcť. Nehovorím, že ale nemôže. Ale vyrátať sa to dá, či môže. Vyrátať sa to dá. Takže napríklad, ja neviem, akože keď sa tam dávajú, keby sa vyrátalo, že narodila som sa v Rusku a teraz to bude všetko v tej, nie v azbuke, ale bude to vyrátať numerológ na Slovensku, zrejme málo kto to vie, že toto má robiť, bude to rátať, tak, teda, tak sa to nemusí vôbec akože, nemusí sa to zhodovať s tým, čo ten človek je, má, akú energiu má, aký má život. V prvom rade tieto informácie na Slovensku nie sú. No veď práve sa mi aj, to tak čiže bude. To je jedna vec. Áno, tie výpočty môžu byť nesprávne. Byť smerodatné. Nemusia byť správne. Respektíve nie sú správne. Dobre, ešte sa vrátime potom, ale Roman naznačuje, že treba dať pár slov aj našim poslucháčom, tak dáme tri a potom sa vrátime ešte k čistielkám. Akých energií. Dobrý večer, prajem do štúdia. Spomenuli ste, že keď žena po svadbe príjme priezvisko muža, tak preberá na seba aj energiu mužovho rodu. Ako sa to správa vo vzťahu konkrétne u ženy, keď síce žije s mužom po dvojici, ale ponechá si svoje rodné priezvisko? V pohode. Ona si nehala svoje šaty, v ktorých sa cíti dobre, v ktorých je spokojná, takže tam nie je problém.
Super, dobre, ďalšia, druhá. Dobrý večer, dámy, opäť skvelá relácia. Môj taký skromný príspevok, starší syn sa narodil v roku 2000, 5. novembra. Je tichý, ale v spoločnosti rodiny a priateľov veľmi zábavný, veľmi inteligentný a vždy jeden z najlepších študentov v ročníku. Mladší syn sa narodil v roku 2005, 20. mája. On je hlučný, obľúbený v spoločnosti, pracovitý, veľmi láskavý. Napríklad mi povedal minulý týždeň, mamina v tej škole nás učia veci, ktoré do života nepotrebujeme. Kritické myslenie neskutočne pripomína mi naše husákové deti. Moc sa nezaujíma o numerológiu, no táto relácia nesklamala ako ani jedna od pani Vincovrkovej. Ďakujem pekne, poslucháčka Saška. Ďakujem. No, ja by som k týmto 2000-kovým deťom povedala len toľko, že oni naozaj vedia, čo v živote budú potrebovať. A oni si to vedia cez to svoje vedomie stiahnuť napojenie. Niekde. Alebo napojenie, vedomie. To je jedno, ako to pomenujeme. Ale oni si to vedia tam niekde hore stiahnuť. A oni naozaj tie mnohé informácie si vedia nacítiť. Preto som aj spomínala, že bolo by veľmi žiadúce, keby sa tento školský systém zmenil a prispôsobil tomu, čo tie naše deti v živote budú potrebovať. Teda pripraviť ich do života, pripraviť ich do praxe a do toho, čo v tom živote budú vedieť využiť. Pretože mnohé informácie, ktoré oni sa v tej škole učia, sú im naozaj na v živote nič. Na nič a sú k nepoužitiu. Dobre, ale zase na druhej strane tam toto je vec, na ktorú sa zamýšľam roky a nemám odpoveď, možno ju získam dnes, že ako môžu tí starí ľudia, ktorí pripravujú ten nový školský model, ako ho môžu pripraviť, alebo ako ten učiteľ. Stále som sa nad tým zamýšľala, že ten učiteľ má moju budúcnosť ako decka alebo pubertiaka. Keď už teraz mi nerozumie, keď som pubertiak, tak ako môže tú moju budúcnosť práve on plánovať? Skúste mi na toto odpovedať. Ja by som povedala, že najťažšie to v súčasnej dobe má oblasť zdravotníctva a školstva. V zdravotníctve sú zodpovední za naše životy a školstvo je zodpovedné za náš vývoj, za náš rozvoj. A myslím si, že naozaj učitelia by si zaslúžili veľké platy a veľké ocenenie, pretože od nich záleží, akú generáciu vychovajú. A mám pocit, že školstvo, alebo teda učitelia v tom školstve sú najmenej ohodnotení a ocenení. No ja s vami súhlasím, že máte pravdu, ale zase na druhej strane nesúhlasím a možno ma teraz všetci učitelia budú neznášať, pretože keď robia poslušné ovečky ako cez COVID, vedeli, že oni sami nevedia dýchať v tých maskách, vedeli, že tým deťom to robí zle, tak napriek tomu neurobili nič. Rozprávali sa o platoch, že treba zvýšiť, ale to, že kyslík potrebuje aj ona, aj to dieťa, ako si pozabudli na to. Viete, mne je ťažko o tomto hovoriť, ja v tejto sfére nežijem. Takže oblasť školstva nie je moja parketa, čiže... Len viete, hej, že treba ako, zmeniť k lepšiemu. Áno, treba zmeniť prístup. Ja si myslím, že ono je veľmi potrebné, aby sem prišla vláda, ktorej bude záležať na budúcnosti tejto krajiny. A to by zatiaľ bolo ideálne. Takú asi nemáme. Dobre, ale to súvisí s nedostatkom osobnosti. Tak skúste sa cez čísla pozrieť na to, že prečo je momentálne taký nedostatok osobnosti. Pretože teraz sú ľudia veľmi pod vplyvom tlaku a každému ide o to, aby mal prácu, aby zarobil, aby prežil a ľudia nemajú svoj názor. Ľudia sú v obavách, sú v strachu, sú v neistote, v nestabilite a tým pádom poslúchajú systém alebo poslúchajú režim. A ako sa to dá zmeniť? Novou vládou. Novou vládou, dobre. A potom, ja by potom som to povedala... Tak počkajte, nová vláda môže byť, akože ten 21. január bude teraz to referendum veľmi dôležitý. Ja by som sa ešte povedala k tejto situácii, že celý tento
prechod tej transformácie bude trvať približne do roku 2025. V tej numerológii sú 9-ročné cykly. My máme teraz rok 2023, dáva súčet 7, čiže je sedmičkový rok. Čiže my potrebujeme ešte 3 roky vydržať, to je rok 23, 24 a 25, kedy kde v tom roku 2025 príde naozaj veľká taká čistka. Ona príde už teraz v roku 23, tak je to pomaly. Tak pomaly nástup. Ten nástup, ten prechod, prerod ľudí a vnímanie ľudí je potrebné, aby sa začalo meniť už v tomto roku 2023. Čím skôr sa my preprogramujeme na nové vnímanie sveta, tým to pre nás bude jednoduchšie a ľahšie, aby som povedala aj rýchlejšie. A taký ten koniec toho všetkého naozaj príde až v roku 2025. Tak, čiže my potrebujeme ďaleko dovtedy vydržať. A potom roku 2025 príde rok 2026, je už jednotkový rok. Čiže to bude obdobie, kedy zás príde akoby nový trend, nové veci, ale to je to, čo my teraz potrebujeme začať chystať a pripravovať. A podľa toho sa možno bude odvíjať život každého nás osobný, že ako rýchle naskočíme na tú vlnu. Áno, presne tak. Ty si mal ešte otázku tretiu, naviac nemáš nárok a ideme ďalej. Dobrý večer, prajem. Aké konkrétne sú energeticky najvhodnejšie priezviská a či záleží aj na poradí písmen v priezvisku, alebo je to jedno? Napríklad sú energeticky rovnaké priezviská Koza a Zako? Aké priezviská sú energeticky najmenej vhodné? Poslucháč Martin sa pýta. Zas nedá sa to takto globálne riešiť. Tam je dôležitý súčest toho mena, čiže či je to Kozák alebo... No naopak, Zako. Zako nie je až tak dôležitá. Energia toho čísla je tam dôležitá. Čiže súčet. A potom je tam tá ešte otázka, že ktoré priezviská sú energeticky najmenej vhodné? Neexistujú dobré a zlé priezviská, lebo a jak neexistujú dobré a zlé čísla. Pretože v tom čísle je energia aj plusová, čiže pozitívna, aj energia mínusová. Keď si zoberieme rôzne učebnice numerológie, v žiadnej učebnici zatiaľ nebola negatívna stránka čísla. Hej, všade vo všetkých učebniciach je pozitívna stránka čísla. Čiže čo v tom čísle je? Ale ten opak tam nie je. Ja som do mojich kurzov už pripravila, alebo teda moji poslucháči majú aj tú negatívnu stránku čísla, ako sa človek správa, keď sa nemôže rozvíjať, je potlačený, povedzme je nevyspatý, hladný, unavený. Ináč sa správam, keď som v pohode. A ináč s tými istými číslami, s tou istou kvalitou čísel sa správam, keď som v nepohode. Čiže to isté sa nedá povedať ani o mene. Není dobré a zlé meno. Je len energia, s ktorou my buď vieme, alebo nevieme pracovať. A v tom je niečo zakódované a my sa potrebujeme s tým kódom naučiť robiť. No ja som si kúpila takú knihu a tam bolo z negatívny, numerológia iba z negatívneho pohľadu, že čo je v týchto číslach negatívne a ja neviem, či som zlomyselná alebo čo, ale všetkých priateľov som našla skôr v tejto knihe, ako v tých iných knihách, kde sa hovorilo o tých pozitívnych veciach. Čím to je? No, ja by som povedala zás, je to dobou, v ktorej žijeme. Ľudia nevidia to svetlo na konci tunela, obrazne povedané. Hej? Ľudia nevidia tie lepšie zajtrajšky, jak sme my za toho socializmu videli, hej? Takže tým, že ľudia žijú v nestabilite, v neistote, u nich sa stále viacej prejavuje tá negatívna stránka tých energií, nie je tá pozitívna. Ale zás, svoj osud máme vo vlastných rukách. Čiže my sa potrebujeme nastaviť na tú pozitívnu energiu a rok 2023 je sedmičkový rok. A zás v tarotovej numerológii alebo v tarote je sedmička voz. Čiže my si potrebujeme stanoviť tú cestu, ten cieľ, kam sa chceme dostať.
Čiže to je úloha naša každého osobne v tomto roku. To je naša úloha každého osobne v tomto roku 2023. Vedieť, čo chcem, kam chcem smerovať. Presne tak. Bez ohľadu na to, aký je systém, aký je režim, aké je zriadenie, čo sa deje. Berme to tak, že v každom systéme sa rodili ľudia, teda rodili deti, a v každom systéme jedni bohatli, druhí chudobneli. A vždy je to len o tom nastavení, čo chcem ja. Samozrejme aj o tom, či na to mám alebo nemám energiu, ale vždy, keď sa viem zaprieť alebo chcem zaprieť, tak tú energiu nájdem. A vždy je to len o tom zdvihnúť sa a ísť. Je to naozaj vždy tak v tých číslach, lebo ako mne sa ten systém, ten americký, kde človek je evidentný hlupáčik a celá rodina mu hovorí, ty to dáš, ty budeš prezident, lebo keď to chceš, tak to dosiahneš. Mne toto dosť lezie na nervy a je to v mnohých amerických knihách o rozvoji osobnosti. Tak keby ste sa k tomu vyjadrili? Viete, ono, k tomuto sa mi ťažko vyjadruje. Zoberte si, že čím je človek vzdelanejší, inteligentnejší, tým viac vie, čo nevie. Čím je človek menej gramotný, tým je presvedčený, čo všetko vie. My v našich deťoch práve toto sebavedomie potláčame alebo nebudujeme. A to je, by som povedala, naša chyba výchovy. Pretože my sme kedysi mali naozaj veľmi dobré školstvo a naši ľudia, keď išli do zahraničia, hlavne išli na západ, tak boli veľmi uctievaní odborníci, ale neverili si, pretože vždy, aj keď odpovedali na jednotku, učiteľ mu povedal, ale ešte toto a toto si nevedel. Ano. A vždy sme pozerali na to, čo ešte nevieš, nie to, čo si dokázal. A tu je veľmi dôležité, aby sme sa my nastavili zás na ten pozitívny uhol pohľadu. Mne moje deti raz povedali, a teraz si možno nasypem trochu popola na hlavu, mama, ty nevidíš, že je uprataný byt, ale vidíš rozhodené papuče pri vchode. Mm. A vtedy som si naozaj, bol to pre mňa taký preplesk od dcery, a vtedy som si naozaj povedala, že ja sa musím zmeniť. Nie chcieť od tých detí, aby sa menili. A presne o tomto je ten náš systém. My potrebujeme meniť systém, aby si naše inteligentné deti alebo deti schopné a talentované vedel vážiť, naučil, ale aj vedel oceniť. A opäť, musí prísť veľká zmena v systéme, aby sme sa na život a situácie pozerali tým pozitívnym uhlom pohľadu. Pretože ten je veľmi, veľmi dôležitý. A môže to prísť od toho 2025? Môže to prísť po tom roku, hneď 21. januára 26. To nebude. Zás, všetko je vývoj. Všetko pôjde postupne pomaly, ale ja si dovolím povedať, že tie najväčšie transformačné zmeny prídu práve po roku 2030, keď trojka sa dostane na úroveň desiatky, čiže 30 až 39, pretože tak, jak v minulom storočí, v 20., 30. roky boli veľkým posunom vo vývoji, čo sa týka priemyslu a teda všetkého toho pokroku. Aj rok 2030 bude takým tým pokrokom otvorený novým technológiám, otvorený všetkému novému. A ja by som povedala, že to bude obdobie, keď my už tento život a tento svet nebudeme poznať. Že to príde niečo tak prevratné a tak nové, že sa nevieme predstaviť vôbec. S aktuálnou situáciou si to nevieme ani predstaviť, aby sme si to mohli porovnať alebo vyfantazírovať. Je to úžasné, tak vráťme sa do roku 2023, na ktorého začiatku sme, tak skúste niečo o tomto roku povedať. No, pre tento rok je veľmi dôležité, aby sme sa my pripravili, že ho zvládneme a aby sme sa nebáli veci a situácií.
celkové rok 2023, tá 20-ka hovorí o tom, aby sme si spájali rodiny, aby sme sa spájali rody. Hej? Neskôr aj národy. Celé toto storočie je o tom, nie rozdeľovaní sa, ale spájaní sa. Dobre? 23 zás, 3 a 2 je 5, čiže to sú rýchle zmeny, ktoré prídu sem. Rýchle zvraty, rýchle situácie, také nečakané. Keby sme to zobrali zás z pozície tarotu, je to jednotka, je veľa vecí, že ľudia potrebujú začať o sebe medzi sebou vzájomne rozprávať. Čiže vzájomne potrebujeme začať medzi sebou komunikovať. No a sedmička je o tom prijať veci, prijať situácie a začať vnútorne meniť seba. Nebáť sa, že prídu náročné situácie. Ono sa hovorí, že čo ma nezabije, to ma posilní. A my, ak sa nastavíme na to, že tie náročné situácie zvládneme, že aj keď s odretými ušami, ale dám to a budeme na to pripravení, tak nás to nebude tak bolieť, ako keď budeme zaskočení. Dobre, ale bude ten rok ľahší, teraz samozrejme nevšeobecne, pre každého to sme už povedali, že ten voz, ako kto si nenájde cestu, tak bude vajatať ďalej. Ale myslím z tých vonkajších situácií, ako je vojna, problémy s energiami, proste pád priemyselných podnikov veľkých, čiže naše oslabenie v rámci európskej, teda v rámci celej Európy, nie v rámci Únie. Ja by som to povedala trošku ináč. Čo sa týka vojny, vojna tu je. Alebo to, čo sa deje, je svojím spôsobom vojna. A už dávno. A už dávno. Možno ešte toho 2014, keď to začalo na tej Ukrajine, alebo možno je to teraz 2008. ešte dochádza druhá svetová vojna, hej? Áno, ako dokončuje sa, hej? Nejaká prestávka bola a teraz sa to dokončuje a vybavujú sa účty vzájomne. To môže byť jedna vec, jeden uhol pohľadu. Čo sa týka z numerologického hľadiska na Slovensko, by tá fyzická vojna, čo sa týka teda Ukrajiny, by nemala prísť. Čiže myslím si, že tu ľudia naozaj môžu byť spokojní, že ten mier a ten pokoj, že nám tu nelietajú rakety nad hlavami, ten sa tu zachová. Aj keď nás strašia, netreba tomu veriť. Netreba tomu veriť a treba veriť v to dobré, lebo je veľmi dôležité aj to kolektívne myslenie. Ak sa my nastavíme na to pozitívne myslenie a na tú vieru, vieru v mier, pretože ono, keď si aj zoberieme, tu sa slovo mier nepoužíva, alebo sa používa veľmi málo. A my sa naozaj potrebujeme nastaviť na mier a na poskytovanie humanitárnej pomoci a nie na poskytovanie zbraní. To je môj uhol pohľadu. Potom tam bola ďalšia otázka. Energetika. Energetika je osmička. Všetko, čo tečie, je v osmičke. A v podstate minulý rok bol rok 2022 bol šeskový, ale keď bereme od januára 1.1.2022, súčet bol, bol osmička. 6 a 1 plus 1 je 8. Čiže tam sa začalo rozprávať o energetike. Ale tento rok teda osmička v dátume alebo v súčte dátumu 1.1.2023 nie je. Čiže myslím si, že energetika je skôr zastrašovanie. Ja, čo vnímam, teda cez čísla, máme tu sedmičku a sedmička je zdravotníctvo. Čiže vnímam skôr krach zdravotníctva. Alebo teda ten zdravotný systém bude už tak ochromený, že nemusí veci zvládať. To je jedna vec, teda hlavne to štátne zdravotníctvo. A druhá vec, deviatka je hlava, vedomosti, informácie, všetko, čo súvisí so školstvom. Čiže aj to bude ohrozené. A školstvo bude podľa mňa veľmi ohrozené v tomto roku. Tam naozaj môže nastať kolaps a myslím si, že až pád toho školského systému. Takže potrebujeme, aby tam boli rozumní ľudia, takže potrebujeme zmenu vlády, to sme už hovorili, že je to jasné.
Len vrátila by som sa k datumu 21. január, čo nás očakáva referendum. Ja viem, že to číslo, aspoň z pohľadu mesačného a lunárneho nastavenia, je číslo hydry, čo je veľmi zlé. Je to také znásobenie zla. Ako to vyzerá z čísiel? Zás je to uhol pohľadu. Keď si zoberieme, že 21 je otvorenie sa svetu. Čiže z tohto hľadiska to nemusí byť zlé číslo. Keď si to zoberieme, či úroveň vedomia našich ľudí je taká, aby si uvedomili, že k tým urnám treba ísť. Pretože opäť ľudia podliehajú strachom, ľudia podliehajú neistote, ľudia myslia iba na sebe, na to, aby som mal plnú špajzu, alebo aby som dostal, aby som mal príjem. A je mi úplne jedno, čo sa okolo mňa deje. Obávam sa, že väčšina tých ľudí je práve týchto. Takže nevidíte dobre výsledok referenda? Kedy sa ľudia spamätajú? Je také číslo, ktoré by povedalo, lebo naozaj momentálne ľuďom záleží na tom, že či on ešte má prácu, či on ešte sa vozí autom, či ten benzín sa ešte dá zaplatiť. A až tak ho netrápi teda to spoločné, to, že v čom budeme žiť my všetci a ako sa budeme rozvíjať. Najprv odpoviem na tú prvú otázku, čo si myslím, že tí ľudia nepôjdu. Je ťažko povedať, pretože naozaj tam je toľko vecí, ktoré môžu ovplyvniť to myslenie a postoj ľudí, že to sa numerologicky nedá vyrátať. Áno. Hej? A to je jedna vec. Druhá vec, ja si myslím, že čím skôr si ľudia uvedomia, že oni sú strojcami toho svojho šťastia a že oni, aj keď malinká súčasť tejto republiky sú, ale že od nich záleží, ako sa aj k tomu referendu postavia, tak teda oni si potrebujú toto uvedomiť, aby sa tu niečo začalo zmeniť. A my dve nestrácame nádej, že to vyjde, k referendu pôjdeme. Dúfam, že Roman sa pridáva k nám. Jednoznačne. Dobre, takže to bol hosť Katarína Čičmancová, numerologička. Veľmi pekne ďakujem za návštevu v štúdiu. Dúfam, že sa nevidíme naposledy, zhodnotíme si to niekedy po pol roku, že čo sa vlastne udiela, ako by sme v tom my každý sám za seba mohli prispieť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov a prajem im naozaj vnútornú silu, pokoj a harmóniu duše. Ten, kto to nestihol, môže si pozrieť v archíve, teda vypočuť v archíve to množstvo informácií, ktoré nám pomôže v sebarozvoji a dúfam, že o to nám všetkým ide. Dobrú noc, prekrásny týždeň a stretneme sa až o 2 týždne. Do počutia. Neboj sa a pláč. Budem stoupať ako ptáci. Pod náma ztrácí vzhůru k výškám, vzhůru k výškám. Neboj se výšin a pověď se mnou, s mlečním dnem a nohem.